A som tu zas, aj v tento vianočný čas. Jo, černý, do toho, čo som chcel, dobrý deň, to som chcel. Chlapci und devčata und morské víly a panny a kapitáni a všelijaké iné morské príšery. A dokonca zdravím aj tých suchozemcov. No, došel mi takýto replayoš, takže ja som maximálne spokojný hneď takto na ráno ku káve, musím povedať, že nerozobratý, oči zalepené, ale toto som si rovno musel pustiť. Dneska to bude tento a potom tam bude taký mega replay. Takže na ten megáč, myslím, že tam sa nájdete viacerí. Pre lásku Boží, dúfam, že tam nedal kolečko. Lebo taký výsledok more s kolečkom, zabijem ho rovno. Vidíš? Je to buržuňa. Je to buržuňa v neskutočne krásnom matchmakingu. Lol. Takže budem musieť normálne teraz akože čakať na to, čo sa tu udeje, ale každopádne. Ja musím povedať, že vždy, keď mi dojde jedna z tých lodí, ktoré fakt milujem, akože Žambard, Buržuňa, Stalingrad. A vždy, keď niekto z vás tam v podstate s tými loďkami zahrá veľmi, veľmi dobrý výsledok, alebo úplne famózny, tak ja sa z toho samozrejme vždy náramne teším, pretože pre mňa je to len doslova, že potešujúce, že keď tým pádom sa ma niekto spýta na tom streame, že čo si mám teda zobrať za loď a či je to dobré, nie je to dobré, tak si hovorím, je to dobré, je to výborné, ber to, pretože sám to mám a milujem tú loď, takže toto je vždy potom takéto potvrdenie toho, že keď niečo poviem, tak je to proste tak. Sú loďky, s ktorými sa hrá absolútne náramne. No. To pozeráte moje nastavenia, môj zameriavač, takže takto nejak to vyzerá u mňa, ale vždy to viete zo streamu. Ja sa vám, toto vám trošku prekliknem, toto možno budete počítať, ja si musím trošku raidik nakliknúť pomedzi toto, aby mi ďalej útočili jednotky, OK. To je multitasking na ráno. No, ja teda musím sa akože ako takto, takto verejne akože spýtať, že prečo keď štartuješ s bitevkou napravo, tak s tou bitevkou ideš do stredu mapy? Jako, kde má toto logiku? To by ma strašne by ma zaujímala táto odpoveď, pretože ja zrovna ako túto vec nenávidím, že človek doslova začne niekde napravo a ako tá hra rozhodzuje to lode väčšinou rovnomerne, takže ty keď utečeš z pravej strany, tak si môžeš byť viac ako istý, že si práve doslova pokašľal vlastný tým. No, kámo, ten bude, poď. A ja som to koko, to je proste pecka. Olivonu bal, hotové. No jo. Tabula. Jak z veľkej knihy. Jo, a do toho lietadlovka, ne? Tak to by som... Kámo, ale je tam... No ja by som išiel... Jako už v tejto chvíli už by som asi normálne išiel stredom, pretože na tej minimape tam vidí Minotaur a Broadside. Do toho je tam Broadside, vedľa neho Bismarck, Yamato, Čapajo tam niekde, kokos, už bych tam bol. Je, počkaj, to... Aha. Takto to ty máš vymyslené v tej hlave. Čiže začneš napravo a ideš tou... A ideš tou bitevkou úplne doľava. Tak asi bych ťa za to osobne zabil, ale vzhľadom na to, že hráš buržuň a tvoja v podstate prvá dobrá bola ako do Salema za full, teraz Hindias, fú, kámo, ako na dva vystrelí 100 litrov, no tak, ako, no, takticky a prehľadovo po mape to hráš špatne, aspoň ti vynadám, pretože to, čo robíš dobre, ale tu kam ideš, to je strašná divočina. Ahem.
Ty vole. Hezky, no. Ja som teda videl, samozrejme, ja viem, aký je výsledok tejto hry, ale... Ale tá logika toho... Inak neviem, či ste si teraz všimli, ak tá Mogamka dostala citadelu od niekoho, tak dostala to na tej lodi, tak explodovalo, to robilo taký ten šialený výbuch. Mogami dead. To bolo evidentné pri tých HPčkách. Veľce pekné, veľce. Jako tu sa ani není o čom hľadať. 5 a pol minúty z hry prešlo a mám 115 000 2 kg. Jako, nech sa páči, dobrý deň. Hindiasek, chudák. Hindiasek tam vyzerá, že... On už nevie. A hlavne ho tam budú... A počkej, na tej strane už mám Amagi. A dokonca kúknem sa Need for All Team je narvatý v Bčku, normálne v Kepetri lode. Mňa by strašne zaujímalo, kedy vy vlastne stretávate na randome takýchto expertov. Ty vole. Ja dojdem na random, tam sa mi profesionál až poloprofesionál. V mojom týme väčšinou teda akože nie, ale v opačnom áno. Mňa strašne akože zaujímalo. Kersarš. No je ono. Je taká tá lodička. Ja normálne, ako no táto hra by vyzerala inak, keby si ostal na pravej strane mapy. Pardon. Mám ešte ráno. Je to počuť. Na pravej strane mapy není nikto, len chudák Mizuri s Yoshinom. Čo ich tam nechal. Aby odišiel na opačnú stranu. A teraz sa vraciaš medzi normálnou štvorkou, peťkou, ideš cez stred. Lol. Indias nedokončený, ale vlastne vraciaš sa. To je tak chaotický pohyb po mape toto, jak hovado, ako to je... Jako, áno, na jednej strane, keby sme to brali tak, že hráme taktiku Indias naľavo, ten rozbitý, išiel si po ňom. Uha, dobre. Jako na jednej strane taktika taká, že zmetieš na len superáve vlastných spojencov. Týmto pohybom po mape. Myslím, že väčšina lucidných ľudí by ti asi klikla, že prečo si utiekol, ale... Ale, ty sa vraciaš. Tu sa aj Petr vrátil. Fú. Kokos, no aj nemáci, ty sa tam pekne teda skripnutí, teraz už odtiaľ veľmi tak ľahko nevidú. Tak schválne. Tam je minionka, tam je čapa jeho hodiny v kraji mapy. Normálne, pozri ho. A prečo ten Petr Pavlovský po ňom nestrela? Či strelal? Či Petra odpojilo? Aha. Tak kým to ten Petr znova vystrelil, tak už je koniec. Minotár dokonca cúva, kámo, čumákom pred Petrom, pozri sa. Bum. Teraz to bolo vidno. Neviem, či si všimáte tie efekty. Tak to je Minotár mŕtvy. To je proste, tomu tam preletí. LOL, ale toto... Mama, no divaj sa, čo im robí. Chápeš? Jakože, oni neprešli ani 3 minúty, odkeď som povedal, že máme 2 kg a 115 a už máme 4 kg a 170. A do toho tu máme Yamatko, ktoré... Aha, tak nemáme, my máme lepšie ako Yamatko. Pane Bože! Stlač ten reloader. Aha, tak nestlačíš. LOL, mama. Vidíte to? Kde sa, to, jako... Tak poďme sa baviť o tých platených hercoch, dobre? On tak schaosil všetko, že normálne došiel polke jedného ako dobrocajdu. LOL, Kraken. A ďalšie dve citadely. Čo som si to na ráno pustil, kámo, to ja nedávam s tou jednou kávou. LOL, to je moc proste. A to Yamato je stále ak v ríši divov, to Yamato ono nechápe. Ono nevie. Hlavne, že má Nick Soul, čo znamená duša. Duša z 85. No jo, kámo.
Tak my už máme první krev, ničiváček, spojenca, krakena, veľkovráži. Keby toto bolo hrané v divízii, tak už tam všetkých 5 úspechov divíznych medaile by sa už nezmestili na obrazovku. To si mu práve namenil na veže? Aha. Ty si mu namenil na veže, ale dal si mu 14 000. OK, tak to nebudem asi to akože na zdravie. Asi k tomu nemám čo viac povedať. Dobre, to sú nadstavby, lebo sa hýbe. To už chápem. To sam, inak, keby sa niekto pýtal, tak pokiaľ buržuňa rašu Yamato, tak Yamato nemá šancu, pretože burgy nestačí, aby mu namerla raz dobrocajdu. Fakt, keď sa Yamato otočí. A v podstate, pokiaľ nedostane vyradené delá. Už to mier dole. No. Jako rozumiem. Reloader a panika približovania, takže skúšali sme kolečko, ale to nevadí. A teraz ja mám tom prásk. Dovidenia. Chlapci a dievčatá, za 11 minút 290 tisíc a 6 kilov. Choďte sa ma spýtať, aká je moja obľúbená loď. O tak ako? Je toto vôbec možné? Kokos! Však 16 citadel s bitevkou, no tak ako... Pardon, je ráno, ale ja to nezvládam, psychicky. To je brutálna hra, no čo si sa zbláznil. Ja sa musím teraz prekliknúť na obrazovku, kde mám to skore. Wow, ako wow. Wow, no, tak ako neviem, či mám k tomu to ešte niečo, teraz neviem, ktorým smerom týmto. 3000 base expo. Ale chcem pripomenúť zasa maličkosť, že on bol desiatka medzi osmičkami aj. To znamená, že tieto XP sú znížené fyzicky, keďže bol top tier. Lol, ale ako... Neviem, čo sa stalo v tejto hre. Fakt neviem, ja netuším. Normálne opustil pozíciu, dezertoval zo svojej pozície z pravej strany, kde sa narodil. Prešiel stredom mapy, potom sa v strede otočil, iž vrátil sa naspäť. Vlastne po tej mape sa hýbal úplne že špatne, takticky. Ale, a teraz obrovské ale, dostal sa vďaka tomu každému dobrote do všetkých zabil. Chápeš? Jako klobúk dole, no. 16 citadel s buržunou, kámo. Skoro 300 litrov za 11 minút hrania, no ako čo ešte chceš, to je tak ultra super dobrý výsledok, že normálne klobúk dole a dobré ráno, dobrý deň. Ja ty kokos idem dopiť tú prvú kávu aspoň, lebo normálne som teraz zostal v šoku. Normálne som, akože už začínam byť speechless, už neviem, ako to mám komentovať. No, teda gratulka veľká, GG a pokračuj ďalej v dobrej práci. Alebo dobrá práce. Kokos, wow, no pekne. A díky moc za posledný replay. Tak toto na ráno som fakt nečakal. Pane Bože. No dobrož. Díky vám za pozeranie. Napíšte si prosím do komentu, čo chcete. Ja neviem, niečo. No a ja si idem urobiť druhú kávu, dorozobrám sa, idem vám urobiť taký ten mega replay. Toto bolo super fakt. Need for. Dobrá hra. A buržňa je. To je loď, ty vole. Ne. Hovorím, jak máš ocel Stalingrad, buržuň, musíš mať prístave. OK, tak zatím. Pa, pa.